Ahojte priatelia, toto je najväčšia novinka roku 2020 Iveco Daily 35 S14 Dokka 7 Sicer v novej modelovej verzii. Je to praktické vozidlo s dvojitou kabínou pre 7 miest, určené na prácu aj každodenné použitie. Pod kapotou je naftový motor s výkonom 100 kW alebo 136 koní, spojený s manuálnou prevodovkou, ktorý zaručuje spoľahlivosť v každej situácii. Skutočná spotreba paliva závisí od zaťaženia, no priemerne je okolo 9 litrov na 100 km. Nákladový priestor má výšku 1900 mm, šírku 1800 mm a dĺžku 2500 mm, čo umožňuje pohodlnú prepravu náradia, stavebných materiálov alebo zariadenia. Vozidlo bez problémov odvezie náklad s hmotnosťou až 1500 kg a pritom zostáva stabilné na ceste. Exteriér sa vyznačuje moderným a odolným dizajnom, zatiaľ čo interiér ponúka priestor, komfort a funkčnosť. Ďakujeme za sledovanie, prajeme pekný deň a do skorého videnia.